prezentuje Gómka, samička. Je to córka našeho olympijčeka 301. Ten bol tretí as Slováci kategórie H. I jeho šostra lotovala u našeho kolegy i tak samo byla olympijka v Rumunii. 301 byl parovaný na najlepšieho córke podstavového Gołębia Gelöger. Samica o numere 625. Istá samica je babčou olympijčeka 869, ktorý byl prvý as národový v kategórii G. I matkou Gołębia 996. I ten byl prvý as národový v kategórii H. I piontý na olympiáde v Holandii.